Takže ahoj. Ja som Fagman53 a dnes si ukážeme, ako spraviť pistónové dvere. Potrebujeme na to lepivý pistón, pressure plate, redstone torch, redstone, stone, sklo a diamantový krumpač. Takže najprv si dáme takto sem tento pistón. Na druhú stranu si dáme takto, aby mali takúto medzeru. Môžeme si snadať hociaký pohyblivý blok, okrem obsidianu a bedrocku. A vykopneme si sem takto tieto pressure platey. A vykopeme si sem dieru. Aspoň takúto veľkú. Tak, ešte jednu kostičku. Sem si vykopeme dieru. Takto sa natiahneme redstone, sem ho ešte natiahneme, takto. Sem dáme stone. Sem ešte pripojíme to, takto. Natiahneme si to takto. Aj na druhej strane si to natiahneme takto. Tak. Aha. Tak. A prakticky to bude hneď fungovať. Takže nemusíte sa báť, že by ste to doba brali, iba ak by vám nevyšli niektoré bloky. Tak. Teraz to zamaskujeme nejako. Proste si sem nejaký blok natiahneme. Ale tým treba dávať pozor, aby ste nezakryli redstone tento. Inak by sa vám to pokazilo, nešlo by vám to. Tak. A proste sa iba niekto stopí a máte pistónové dvere. Oh. Fail. Takto. Funguje to výborne. A ešte si to nejako zamaskujte. To už je na vás, ako si to zamaskujete. Takže majte sa u ďalšieho videa.